troppo difficile sostenere sia te, Hans e Franco, Igor, Angelo, Brian e sia contesto. Startovné číslo 50, Milan, Látečka, Ford, Taunus, Konsen, rok výroby 1969, Nitra. Príjemný deň na prejme. A máme tu účastníka zo zahraničí, Polska, Zakopané, Fiat 124 Sport Coupé z roku 1967, Andrzej Zielinski, prajeme šťastnú cestu.